Tesne pred koncom roka 2007 sa obyvatelia Liptovskej Porúbky a Liptovského Hrádku dočkali slávnostného otvorenia obnoveného lyžiarskeho areálu. Príjemný slnečný deň. My by sme vás chceli srdečne privítať v lyžiarskom stredisku v Liptovskej Porúbke pod kopcom Zapač. Podľa tohto kopca sa volá, alebo dali sme názov aj nášmu lyžiarskému stredisku, čiže je to ski centrum Zapač. Dožívame sa významného dňa, ktorý sme dlho očakávali. Dnes je ozaj slávnosť, otvorenie areálu ski centra Zapač, ktorý sme vlastne budovali 5 rokov a určite ako každú stavbu aj s problémami, ale jednoznačne musíme byť dneska radi, že sa nám to podarilo s vypätím všetkého úsilia obce a spoločníka SKV Agency, s ktorým sme vytvorili spoločnosť s ručením obmedzeným Ski centrum Zapač. Okrem detského výťahu je v areáli kratší vlek Stráň s dĺžkou 350 metrov a trať dlhá 350 metrov má prevýšenie 70 metrov. Väčší vlek Zapač má dĺžku 550 metrov a zjazdovku s dĺžkou cez 700 metrov a prevýšením 160 metrov. V súčasnosti ešte sa zasnežuje veľký vlek, dúfam, že sa to za pár dní podarí zasnežiť a že nám dopraje aj príroda, že nám aj toho prírodzeného snehu ešte napadne, aby tá lyžovačka bola o to lepšia. Prepravná kapacita vlekov je 900 osôb za hodinu. Je pravdou, že nemalé problémy sa vyskytli počas budovania, ale ja si myslím, že je to dielo, ktoré bude slúžiť nielen v zime, ale aj v lete. Bol by som rád, ja myslím, že sa mi to splní, že aj v Liptovskej Porúbke vychováme dobrých lyžiarov, ktorí budú reprezentovať našu obec a tento náš Liptov.